Čaute, nové video, tentokrát je tu 111, toto bude asi privítanie na kanál. Dúfam, že ma počujete, že všetko funguje. OK. A som to zvrankám. Dobre. Počkaj. A ja sa musím odpraviť. Ale to teraz nevadí. Dobre, idem. Idem! Aha. Poď. Uj! Mne to sa... Poďte skúsiť na mňa skočiť. Au! Čo ma skoro? Ne... Ešte hovorím, nemám žiadne životy. Dobre, idem dále. Díky. 2, 1. Dobre. Stojíš? Vlastne preto, lebo si prešiel. Pozor, padnem. Ja som bol Spider-Man, ja som bol šiknú po stene. Dobre. A idem. Ne, to sa ma to otočilo. Počkaj, toto je taká priehlblinka. Hej, môžeš do mňa naraziť dozadu? Má málo života. Ne, nestrieľaj sa. Teraz sa ja zabijem, dobre? A keď ťa chytím, tak ťa chytím. Hej, ne, zadávaj. Rasa! Hopa! Yes! Ale prosím, aby som dostal XP na nový level, dobre? Prosím? Tak dobre, choď. Prevádzka, poďme. A to mi vráť. Všetko je podľa plánu. Toto sa presne malo stať. Ja na to vylezem. A musím s tým asi spať. Ty vo mne chýba 59 expov.
59 expov. Tak ja rečeva palní sviatku. Ja potrebujem veci, prosím vás na nový level, díky. A potrebujem ešte 31 expov. A nebudeš ty mňa zabíjať? Ej, vráťa! Ej! A zase zomre. Ešte mi chýba 18. Dobre, zabij ma a potom ja teba ešte 2. Aby som nás to... To prišiel tvoj otec a začal spláčať klávesy. Dobre, ale tento svet je len na blbosť, nebudeme tu brať vlajky a takto, ok? Hej, vráť sa. Veci. Hej, prosím ťa, môžem sa zabiť? Mám nový level, áno. Ja toto asi vystrihnem. A nemôžem sa ja expiť ešte len 1000 expov. A to koľko je kilov? 20? A to koľko je kilov? 20? Počkaj, len si ešte expik jeden zoberiem. Dobre, teraz mi zober vlajko. Zober mi vlajko. Okej. Ale... Hej, počkaj na mňa. Áno? Ty bol to aké rany dávo. A nadsúvaj do toho. Koľko ti ešte chýba? Táto hra bude chýba, aby skončila táto hra, chýba ešte 6 sekúnd. Tak ma rýchlo zabij! Poď. Ja mám